Milí poslucháči, z Bratislavského štúdia Rádia Regina vám prajeme príjemný deň. Začína sa priamy prenos evanjelických služieb Božích, káže evanjelický farár Štefan Kiš. Na organe hrá a spieva Stanislav Tichý. Piesne z evanjelického spevníka číslo 144, 130 a 602. Bohoslužbu vysielame bez prítomnosti verejnosti. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Hrob je prázdny, Ježiš žije. Bratia a sestry, drahí rozhlasoví poslucháči, týmito slovami sa nám pred troma dňami prihováralo veľkonočné nedeľné ráno. A aj keď Veľká noc už skončila, radosť veľkonočného posolstva trvá. Pociťujeme ju aj my tu v štúdiu Slovenského rozhlasu s bratom kantorom Stankom Tichým. Naše srdcia plesajú a preto chceme pozvať aj vás k tejto veľkonočnej radosti v rámci evanjelickej pobožnosti, ktorá sa práve začína dnes na tému Viera vo vzkriesenie. Buďte s nami a prežite spolu s nami pri Božom slove a radostnej evanjelickej duchovnej piesni Požehnaný čas. Túto pobožnosť začnem textom na tento týždeň, ktorý prečítam z Evanjelia podľa Jána 14. kapitoly, kde vo verši 18 a 19 sú zachytené slová pána Ježiša Krista, ktoré povedal krátko pred svojou smrťou. Neopustím vás ako siroty, prídem k vám. Ešte máličko a svet ma viac neuvidí. Ale vy ma uvidíte, pretože ja žijem, aj vy budete žiť. Amen. Zaspievajme si na úvod piesen z evanjelického spevníka číslo 144 O slnko žitia môjho. Zasvetím život svoj.
sa dostanem, tam slnko žitia môjho, budem ťa stále ctiť. So zborom vykúpených na veky velebiť. Vypočujte si starozmluvný text z veľkonočného 118. žalmu, verše 14 až 24. Moja sila a pieseň je Hospodin, on sa mi stal záchranou. Hlas plesania a spásy v stanoch spravodlivých. Pravica Hospodinova dokázala silu. Pravica Hospodinova je vyvýšená. Pravica Hospodinova dokázala silu. Neumriem, ale budem žiť na veky a hlásať budem skutky Hospodinove. Veľmi ma trestal Hospodin, smrti ma však nevydal. Preto otvorte mi brány spravodlivosti, nech vojdem nimi vďaku vzdávať Hospodinovi. Toto je brána Hospodinova, ňou spravodliví vchádzajú. Ďakujem ti, že si ma vyslyšal a bol si mojou záchranou. Kameň, ktorý odvrhli stavitelia, stal sa hlavným, uholným. Pochádza to od Hospodina, je to div v našich očiach. Toto je deň, ktorý učinil Hospodin. Jasajme a radujme sa v ňom. Amen. Zaspievajme si veľkonočnú pieseň číslo 130. Haleluja, chválime ťa, Pane. Život dá nový.
zostane s nami, čistú radosť zachovávaj nám. Haleluja, Tebe patria chváli, Ty si smrti aj života Pán. Vypočujte si slová písma svätého, ktoré nám budú znieť tak, ako sú zapísané v prvom liste apoštola Pavla Korinským v 15. kapitole, vo veršoch 12 až 14 a potom 20 a 22. Keď teda kážeme o Kristovi, že bol vzkriesený, ako je to, že niektorí z vás hovoria, nie to z mŕtvych stania? Veď ak nie to z mŕtvych stania, potom ani Kristus nebol vzkriesený. A ak Kristus nebol vzkriesený, tak je prázdne naše kázanie a prázdna je aj vaša viera. Ale Kristus bol vzkriesený z mŕtvych, prvotina z umretých. Lebo ako smrť skrze človeka, tak skrze človeka aj z mŕtvych stanie. Ako totiž všetci umierajú v Adamovi, tak všetci aj ožijú v Kristovi. Amen. Drahí bratia a sestry, vážení poslucháči, keď hovoríme o Pánu Bohu alebo o náboženských veciach, používame pojmy ako duchovno, duchovný svet, duchovné veci. Skrátka pojmy, ktorých slovný základ je tvorený slovom duch. Vyvstáva teda otázka, je viera v duchovno a v duchovné veci vierou v duchov? Aby sme našli odpoveď na túto otázku, musíme sa uvedomiť v prvom rade to, že naša Biblia už od čias kralického prekladu používa slovo duch v rôznych významoch. Niekedy ním označuje nehmotnú, spravidla protibožskú, teda nečistú, zlú bytosť. Niekedy týmto slovom označuje celý duchovný svet, stojací v protiklade k tomu ľudskému, hmotnému svetu. Ale najčastejšie týmto slovíčkom prekladá hebrejský pojem ruach, čo znamená vietor, vánok, duch alebo dych. A všetky tieto pojmy veľmi výstižne a krásne charakterizujú vlastne samotnú Božiu podstatu. Veď tak, ako vánok je všade okolo nás, nemožno ho usmerniť ani uchopiť, tak aj Pán Boh je všade okolo nás, neuchopiteľný, neusmerniteľný. A tak, ako práve dých oddeluje živého človeka od mŕtvého, tak aj Boží dých, dých života, pretvára mŕtvu hmotu na živú bytosť. Veď keď Hospodin na počiatku stvoril človeka z prachu zeme, vdýchol mu ruach, dých života. A tak sa človek stal človekom. A keď je napísané o Bohu, že je duch, tiež sa tým nemyslí, že je nejaká éterická nehmotná bytosť, ale že je to život sám. Tak je vlastne v tomto slovíčku ruach, duch, vyjadrená samotná podstata, princíp života, ktorým je Boh. Máme za sebou Veľkú noc a počas nej nám znelo radostné posolstvo o vzkriesení Pána Ježiša Krista. Mnohí kresťania si vzkrieseného Pána Ježiša predstavujú práve ako ducha, žijúceho mimo tela, zjavujúceho sa učeníkom. Mnohí kresťania si dokonca práve takto predstavujú aj svoju vlastnú existenciu po smrti. V ich predstave je telo iba schránkou, v ktorej prebýva duch, a tento duch raz telo opustí a bude žiť bez neho v akomsi éterickom nehmotnom priestore. To ale nie je kresťanská ani biblická predstava. Už v časoch Pána Ježiša Krista existovali rôzne názory na zmŕtvych stanie. Jedni hovorili, že pri zmŕtvych staní dôjde doslova k rekonštrukcii obnove pôvodného ľudského tela,
Iní sa zase smiali, že také čosi nie je možné, lebo telo sa predsa zmení na prach. Apoštol Pavel hovorí o akomsi pretvorení, premenení ľudského pozemského tela na nové telo nebeské, duchovné. Ak by niekto chcel hovoriť, že je hlúposť rozprávať o tele, za kým nemáme nejakú vlastnú skúsenosť, Pavel rovno oponuje. Človeče, pozri okolo seba, koľko rôznych tiel je na svete. Hospodin je v tvorbe tiel veľmi kreatívny. Veď okrem ľudského tela existujú tela zvieracie, rybacie, vtáčie. Každá rastlina či strom má svoje telo. A pokiaľ ide o ten prerod, aj tu Pavol siaha po príklade z prírody. Veď keď zasievaš nejakú rastlinu, či zasievaš hotovú rastlinu? Zasievaš semeno, ktorá je tiež akýmsi telom, prvotnou podobou niečoho, čo musí zahynúť, zaniknúť, aby vzniklo niečo nové. Tak sa semienko cez jeho vlastný zánik pretvára do vzniku novej podoby, rastliny či stromu. Môžeme siahnuť aj po príklade zo sveta biológie. Keď sa niekedy na pohľad škaredá, chlpatá, nesympatická húsenica zakuklí, aby sa pretvorila na krásneho motýľa. Takýto prerod sa týka aj nás. Keď ľudské hmotné telo zanikne, aby sa pretvorilo na nové, telo nebeské, telo duchovné, naplnené Božím duchom, rúachom, ktorý či to pozemské hmotné, alebo to nebeské oslávené telo oživuje. Takéto telo mal aj skriesený Pán Ježiš Kristus. Evanjelista Lukáš nám rozpráva v poslednej kapitole svojho evanjelia zaujímavú situáciu, keď učeníci boli zhromaždení v jednej miestnosti a zrazu prišiel Ježiš. Oni sa vydesili, že vidia ducha. Ale Ježiš hovorí, pozrite na moje ruky a nohy, pozrite, že mám telo a duchovia predsa telo nemajú. Nemáte niečo na jedenie? A keď mu oni ponúknú rybu, stoluje s nimi. Podobne je na tom aj učeník Tomáš. Poznáte ten príbeh o tom, ako pochybovalo skriesenom Ježišovi, vyslúžil si chudák neprávom prívlastok neveriaci, hoci zďaleka nebol jediný, ktorý pochyboval. Veď všetci učeníci potrebovali dôkaz o zmrtvých vstalom Ježišovi. Peter bežal pozrieť sa k hrobu a všetci ostatní potrebovali dôkaz. A vlastne celé to 40-dňové obdobie zjavovania sa Pána Ježiša Krista je obdobím dokazovania, podávania dôkazov učeníkom. Tomáš mal tú smolu, že sa mu zjavenia Pána Ježiša dostalo ako poslednému. Za to však bolo toto zjavenie o to rukolapnejšie. Pán Ježiš hovorí Tomášovi, pozri na moje rany, daj ruku a vlož ju do môjho boku. Ježiš sa hľa ukazuje v tele, ktorého sa možno dotýkať, ktoré je poznačené ranami z kríža, ktorým je, stoluje s nimi, ale predsa nepodlieha fyzikálnym zákonom, pretože sa zjavuje, mizne, prechádza cez zatvorené dvere. Áno, takýto je oslávený Ježiš a takýto budeme podľa písma aj my. Moja osobná skúsenosť je, že kresťania si často radi vypočujú o tom, čo sa udialo pri narodení, smrti či skriesení Pána Ježiša Krista, no nieraz majú problém, ak si majú uvedomiť, že sa to týka aj ich samých, že aj oni budú večne žiť v takomto nebeskom tele. S niečím podobným sa stretol aj apoštol Pavel v Korinte. Bol to cirkevný zbor, ktorý sám založil, priniesol im evanjelium o vzkriesení Pána Ježiša Krista a teraz sa tam našli ľudia, ktorí s tým mali problém. Preto Pavel píše slová, ktoré sme počuli. Ak kážeme o Kristovi, že vstal z mŕtvych, ako to, že niektorí z vás hovoria, nie to z mŕtvych stania? Ako môžete veriť v Krista a zároveň popierať z mŕtvych stanie? Veď ak by z mŕtvych stania nebolo, ani Kristus by nevstal.
A ak by Kristus nevstal, potom je celé naše kázanie zbytočné. Dokonca by sme boli klamári a vydávali by sme falošné svedectvo o Bohu, tvrdiac, že vzkriesil svojho syna, keď ho nevzkriesil. Ak niekto chápe vieru iba ako súbor etických či morálnych noriem, je to veľmi chabé. Viera predsa nie je iba o tom, aby sme vedeli, ako sa máme správať. Viera dostáva svoj zmysel práve vtedy, keď si človek uvedomí, že mu prináša večný život a spasenie. Viera má dosah až za hranice tejto časnosti, tak povediac až za hrob. A jedine v kontexte zmrtvých stania, v kontexte vzkriesenia Pána Ježiša Krista, dostáva zmysel aj veľkonočné posolstvo. Preto Pavel zdôrazňuje, že Kristus bol vzkriesený. A tak, ako skrze jedného človeka, totiž Adama, ktorý zhrešil, prišla na svet smrť, hriech a človek musel kvôli Adamovi zomrieť, tak opäť kvôli človeku, ktorý ako jediný dosiahol dokonalosť, kvôli Ježišovi Kristovi, jeho smrti a vzkrieseniu, môžu všetci znova žiť. Kresťanská viera dostáva zmysel vtedy, ak ju zasadíme do kontextu tých slov, ktoré odzneli na začiatku tejto pobožnosti ako text tohto týždňa. Sú to slová Pána Ježiša Krista, ktorý hovorí: ja žijem, aj vy budete žiť. Viera teda neznamená vedieť, že sa čosi stalo kedysi v Jeruzaleme. Viera dokonca ani neznamená veriť v to, že sa to stalo. Ale viera znamená v prvom rade hľadieť na seba ako na Božie dieťa. Ako na toho, ktorého Otec nebeský stvoril, Boží syn vykúpil a Duch Svätý posvetil. To ja som to Božie dieťa. To mňa Boh stvoril, vykúpil a posvetil. To mňa Ježiš pozýva do večného života. To mne raz, keď toto moje telo, nedokonalé, možno choré, možno trpiace, možno škaredé, raz zanikne, to mne raz dá to nové duchovné nebeské telo, aby ma voviedol do svojho nebeského kráľovstva, do sveta, ktorý ešte teraz nepoznám, ale určite si ho obľúbim, lebo tam nie je to ani zla, ani choroby, ani utrpenia a ani smrti. Všemohúci náš nebeský Bože, s radosťou oslavujeme Tvoje meno. Tvoja pravica je vyvýšená, Tvoja pravica dokázala silu. Veľký div v našich očiach vykonal si, keď si svojho syna vzkriesil z mŕtvych. A oslavujeme ťa a ďakujeme Ti aj za to, že tak, ako si vzkriesil jeho, vzkriesiš aj nás.
Aj nás pozývaš do svojho nebeského kráľovstva, aj nás raz obdaruješ tým nebeským, duchovným, dokonalým telom. Ďakujeme ti za to, že smieme žiť v tejto nie nádej, ale viere, istote a poznaní, že po tejto časnosti nás čaká tá radostná, dokonalá večnosť s tebou. Ďakujeme ti za to, že do všetkých našich útrap, úzkostí, obav a neistoty prichádzaš so svojim zasľúbením, radostným pozvaním a prísľubom toho nového, zatiaľ neznámeho, ale krásneho, dokonalého a večného. Prosíme ťa, rozhojňuj v našich srdciach radosť aj v tomto poveľkonočnom čase, kiež sa radujeme, kiež radosť o tvojom tomto zasľúbení sála z našich životov, slov i skutkov. A kiež táto tvoja radosť a tento prísľub nového života je vyliatý na tento svet a dáva novú nádej zarmúteným, hľadajúcim či osamelým srdciam. Prosíme preto o tvoje požehnanie pre všetkých, aj tých, ktorí hľadajú, aj tých, ktorí trpia, ktorí sú smutní, ktorí klesajú či trpia chorobou. Ty, Pane, buď pri všetkých, dávaj im svoju milosť, svoje požehnanie a popri pomoci v tejto časnosti dávaj im všetkým do srdca radosť evanjelia, totiž tej radostnej zvesti o vzkriesení. S radosťou k tebe aj v tejto chvíli voláme, Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Drahí poslucháči, bratia a sestry, obidvaja s bratom kantorom vám prajeme nielen požehnaný a pekný večer a požehnanú a pokojnú noc, ale hlavne pokojné, radosťou naplnené ďalšie dni. Nech radosť z veľkonočného posolstva neutícha, ale stále znieje vo vašej mysli, vo vašich srdciach a vo vašich životoch. A upriamuje váš pohľad na Pána Ježiša Krista, ktorý žije a vy budete tiež žiť s ním. Príjmite požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účasť Ducha Svätého nech je so všetkými vami odteraz až na veky vekov. Amen. Pieseň číslo 602. Raduj sa a plesaj každé stvorenie. Raduj sa a plesaj každé stvorenie a vítaj Kristovo slávne vzkriesenie. Haleluja, spievajme, Bohu vďaku vzdávajme, Spasiteľa svojho všetci vítajme. Zbory oslavených v nebi plesajú víťaznému Kristu slavu spievajú. Milí poslucháči, počúvali ste priamy prenos evanjelických služieb Božích. Kázal evanjelický kňaz Štefan Kiš. Na organe hral a spieval Stanislav Tichý. Zvukový majster Miroslav Tola. Redaktorka Dagmar Mozolová. Z Bratislavy vám prajeme príjemný večer.